Čaute ľudia, toto je nové video na tomto kanáli a je to z hry Hello Freddy Fazbear, proste Hello Freddy Fazbear napíšte. Keď si to chcete zahrať, tak je to asi rovnaké ako Hello Neighbor, on už nás naháňa medveď. Tam nejaké krabice, musím si, ako sa to vyhadzuje. Tam možno vidíte našeho fešáka. Skúšame, on to až sprinter. To rýchlo dobre. Čiže práve my to vyhadzujeme. OK. Tak ja poviem. Tam radšej ne. Objem ten dom dozadu. Keď mu skočím do domu, asi ma zabije, lebo akože je to počudo celá dosť. Skúšam, nie, tak ja som si dal krabicu. Tak, chytí u nás, ideme na druhý pokus, akože nie som úplne najlepší, no idem na to. Čiže, je to akože public, ale v kufri nie je niečo. Dá sa spravím kľúčik. Takže to asi nič. Ešte pôjdem pozrieť. No nic. Ja tak chodím po tom dome, a keby tam nikto nebol, že to proste je opustená budova. Keď proste tam je také moje autičko. Dobre, zoberiem si toto tu. Skúšame to po ňom hodiť a bude čo s tým zrobiť. Našla som ho niečo. Skúšam ho provokovať tým, že budeme mu ničiť skla. No přeže na cestu s nami nemôžem. Si počkám, keď pôjde dentro. Tak ja to obidem. Čiže čo robím? Treba, čo mám tu vlastne robiť? Už je. Nevidel nás, asi nás nevidel, ale asi sa opí trochu. A ja to môžem teraz skočiť dovnútra. Tak ja to nedá sa ísť. To ja sme nevidel doma. To je... Len tak tých nás nechytil, ale som bál. Treba výjsť hore. Týmto tu, ale tým, že nemám baterku, tak ja to nevidím proste, že ide. Ešte sa to nevie, za čo to bude. Respektíve, jak vyskočil, ale káďa, majú ani patuchy. Ale teoreticky nakáďa snamať, čiže vyskúšam zbať jeden odpadkový koš celý a hodím to potom, že či to napríklad neotvorí. Ja mu vypnem poistky, než sa naserem. Pôjdem za tým vchodom, tam sa nedá ísť tu. No všade pozamykané, ty vole. Tiež nič. Ja mu rozbijem skôr. No tak, mám nás, nevadí. Ideme počkať, skontrolujem si OBS, či všetko klope, jak má. Jo, všetko klope. Dobre. Ideme na ďalší pokus. Je tu kufor. A tu sú baterky, čo sú?
To je ďalekohľad. Ja som to hodil. Idem si po neho rýchlo. Na čape. A jak sa z neho pozerám? Aha, takto. OK. Good. Tu bolo zablokované. Keď sa nepája kontrolovať, tak by som si mohol baterka. Nice, som vyhodím. Tu ide ako hľad. Či to je to isté, čo mám. A hore je už iba váza. No má tu ešte telku. Ten Freddy Fazbear, môžeme mu hovoriť. Neviem, kde ešte. Tu som cel. To je výťah. Čo je? Som si ľahko poďal. Ideme to hore čeknúť. Tu môžeme ísť hore, ale tu je zamknuté to. Nám by trebalo nájsť kľúčik. Cez toto jedne preskočiť. Čiže vyskúšam. Skúšam na to naskladať a potom vyskočím na to. V konci som mal niečo vyššie, ale neviem, či to bude stačiť. Aha, nie, no to ani nevyskočíme tak. Tak teraz, jedine, že nájdeme nejaký modrý kľúčik. Tu sa zapína asi svetlo. Jo. Ja ešte niečo spustím. Ale ešte bolo zaujímavé, lebo tu bolo niečo, ten výťah. Vyháčem to vonku. A nie, to ja už viem, čo to je. Teraz to pôjde dole. Nie? A cepek to preskočil, čiže... Good. Jo, byl. Co sa tým dá? Tým znižuje, či? No, tým znižuje asi, akože vyskočím vyššie. Čujete? Dobre, tak úplne sme toho nerobili v tomto videu veľa, ale je to koniec tohto videa, tak... Ahojte, čaute.